Poľnohospodárstvo na celom svete stojí tvárou v tvár najdôležitejším výzvam 21. storočia. Do roku 2050 bude na Zemi 9 miliárd ľudí. Produkcia potravy sa musí zdvojnásobiť pri rastúcom uvedomení meniacej sa klímy. Musíme k tomuto problému pristupovať rozumne, so starostlivým využívaním vody. Poľnohospodárstvo využíva 70% celkového množstva sladkej vody. S efektívnejším využitím pôdy. Poľnohospodárstvo využíva viac ako polovicu celkového množstva obyvateľnej pôdy. A s oveľa efektívnejším využitím čím ďalej tým drahších palív a energie na výrobu hnojív, ktoré sú dôležité z ekologického i z ekonomického hľadiska. Aby poľnohospodárstvo mohlo slúžiť potrebám všetkých ľudí na tejto planéte, musí sa stať efektívnejším. Musíme získavať viac potravy, krmív, vláknin a paliva zo svojich obmedzených vodných, pôdnych a ostatných prírodných zdrojov. Zároveň musíme pomáhať zlepšovať životy poľnohospodárov, vrátane miliónov drobných roľníkov a ich rodín, ktoré žijú z menej ako $2 na deň. Udržateľné poľnohospodárstvo je možné definovať viacerými spôsobmi. Pri rozprávaní s odborníkmi na celom svete zisťujeme, že poľnohospodárstvo je udržateľné len ak vedie k zvýšenej výrobe, ktorá spĺňa potreby všetkých, účinnejšie využíva prírodné zdroje a pomáha zvyšovať kvalitu života farmárov a ich rodín. Len týmto spôsobom môžeme podporovať vysokú kvalitu života všetkých príslušníkov ďalšej generácie. Ideme v ústrety ostatným ľuďom, ktorí majú odlišné názory, no zdieľajú s nami spoločný záujem na tom, aby sa poľnohospodárstvo stalo udržateľnejšie. V spolupráci s ostatnými si kladieme 3 záväzky, aby sme pomohli svetu vyriešiť tieto veľké výzvy. Poprvé, vyvinieme osivo, ktoré pomôže poľnohospodárom zdvojnásobiť výnosy 3 kľúčových plodín – kukurice, soje a bavlny do roku 2030 v porovnaní s produkciou v roku 2000 v kľúčových krajinách, kde poľnohospodári majú a budú mať možnosť používať naše technológie. A založíme nadáciu vo výške $10 miliónov na zrýchlenie prenikavého výskumu vo verejnom sektore na zvyšovanie výnosu pšenice a ryže. Po druhé, vyvinieme osivo, ktoré zníži o 1/3 množstvo kľúčových zdrojov potrebných na produkciu kukurice, soje a bavlny do roku 2030. Spojíme sa tiež s inými ľuďmi, aby sme sa zaoberali stratou prirodzeného prostredia a kvalitou vody v poľnohospodársky dôležitých oblastiach. A nakoniec, pomôžeme zlepšovať životy poľnohospodárov vrátane ďalších 5 miliónov ľudí v rodinách farmárov s nedostatkom zdrojov do roku 2020. Tieto problémy sú obrovské. Nemáme na všetky odpoveď, ale veríme, že sa nájdú lepšie riešenia, ak sa spojíme s ostatnými, aby sme splnili 3 časti nášho záväzku. Udržateľné poľnohospodárstvo je vlastne o zlepšovaní životov všetkých ľudí v mestách i na vidieku po celom svete. Aby sme splnili súčasné potreby, ale aj potreby budúcich generácií. Ide o podnikanie krokov, inovácií a vytváranie porozumenia. Ide o citlivosť voči životnému prostrediu, potrebám a starostiam tých, ktorí hľadajú lepší život. Produkovať viac, efektívnejšie využívať prírodné zdroje, zlepšovať životy farmárov. To je náš sľub. Zaviazali sme sa pomôcť.